ty koně dva, jak do seba jdu krásně, jak se mají radit.
Je za opýtač. Jak se to volá? Borsa. Borsa. Zaliny. Už jdu. Borsa. Dokola. Počkej. Čo? Počúvaj, počkaj. Nie. Poď. Čo? Tu keď tak si vyrať, nechod s rýchlosťou, aby keby si vieš tam mykl, aby si nepridal. Áno. A len si one nohou alebo rukou si pribrzduj, skúšaj si, vieš? Dobre. Vieš, pre takýchto rozjebaných, alebo náhodou ťa mykne. A dobre, ideme? Asi áno, dole je cesta. No ja neviem, furt to hentam, kde sú bez cesta. Furt to hentam jebe, ma to ukazuje. Ja tiež. Tak choď si normálne si dať iba sa rozdne vyrácie a choď bez, iba tak pomaly sa púšťaj. Máš to lepšie. Tam. Dole?